Niko, tak vo štvrťfinále slovenského pohára nás čaká Skalica, cieľ sa asi nemení, opäť postup. Tak my chceme určite postúpiť. Nečakáme určite ľahkého súpera, isto bude húževnatý, bude sa snažiť aj on postúpiť, takže očakávam dobrý zápas. Skalica ešte minulý rok pôsobila práve v Fortuna Lige, teraz je na prvom mieste v druhej lige, môžeme to brať ako taký Fortuna Ligový súboj? Určite áno, pôsobili v tej prvej lige, teda Fortuna lige, celkom dobre to obstáli, vypadli síce, ale myslím si, že keď sme proti ním hrali, to bol určite ťažký a húževnatý súper. Čaká nás tzv. Anglický týždeň, ako sa ty s tým vysporiadaš? Tak ja sa na to teším, lebo určite sa lepšie hrajú tie zápasy, ako trénuje. Hlavne na jeseň sme v tých pohárových dvoch museli viac razy otáčať, ukázali sme takú silu kolektívu. Tak ja si myslím, že máme dobrú mentalitu a víťaznú, preto nemáme problém otočiť zápas, ako sa nám podarilo aj teraz s Lyonom. Čo môže rozhodnúť teraz Skalici? Tak určite sa bude rozhodovať v súbojoch, pretože to je taký super. Myslím si, že kto sa viac presadí v tej 16, tak ten vyhrá. Ty si asi o to viac nažávený po tom, čo si mal stopku v Podbrezovej. Tak áno, ja som bol aj zranený, potom som teraz dostal zase stopku, takže určite mám už veľkú chuť na ten futbal a teším sa.